a Lucky povedal, že mal na ten prvý zápas veľmi málo času na prípravu a že preto prehral. Tak tentokrát si povedal všetky pravidlá, chce 12 rukavice, 3x3 minúty, váhovku a všetko. Povedal som, že OK, chce to v boxe, tak som na to pristúpil a ideme do toho. Ty si chcel podpáliť svoj Brabus. Ja som sa chcel iba motivovať. A to, čo sa mne písalo, je jedna vec, ale reálne si povedzme, že ja nemám na krku jediné skurvené obvinenie, ani žalobu, ani nič podobné. Takže keby to tak bolo, ako píšu, tak už dávno sedím v base. Ne? Ak by som si od teba chcel požičať 1 000 000, aké podmienky by som musel splniť? Tak ak by si chcel odo mňa požičať 1 000 000, prvom rade by si musel povedať, na čo by si ten 1 000 000 chcel. Červená. Takže dámy a páni, vítam vás pri ďalšom diele podcastu Starší. Mladší. Dnešným hosťom legendárna osoba. Je bratislavský legendárna, by som povedal. Most legendary, very scary. Peťo Benko. Čaute. Peťo Benko, jaký Alex. Peti, vítaj u nás. Čaute, chalani. Vítaj, ťa vidím. Ahoj. Peťo, ak si ty spomínal, je osobnosť. Áno. Ja som doplnil, že bratislavská. Jedine bratislavská. Tak. Skúsenosti a vek tomu odpoveda. Lebo však už niečo máš za sebou. Minimálne ten vek. Áno. Tam by sme mohli začať. Ale začali sme tým podnikaním. A to je podľa mňa taká veľmi široká téma v tvojom živote. Koľko firiem si založil? Koľko z nich skončilo? Pozor. Ako? To je na tebe, ak povieš, ako skončilo. A čo si z tých skúseností v rámci tých firiem odniesol? To je pre nás taká, podľa mňa taká úplne základná otázka. Takže koľko firiem, čo si ty pamätáš, si založil? No tak bolo to asi určite tak minimálne do 10 firiem. Samozrejme, každá mala úplne iné zameranie. Okay. Takže záleží, čím by sme nejako začali. Takže všetko to začalo tým, že som, ako už viete, bol stolár. Takže mám nábytkárskú školu, z ktorej som sa nejako preklenul do toho, že som začal vyrábať nábytok a tieto veci. Potom som v podstate nejako začal robiť pre developerov, ale začal som im nejako zariaďovať tie štandardy do tých ich domčekov, ktoré oni stávali pre klientov. Okay. Skamarátil som sa s nimi a potom sme začali robiť nejaký ten barter, že ja urobím 20-30 kuchyň a oni mi za to dajú 2-3 byty a podobne. A tak sa nejako začal ten môj realitný biznis rozvíjať. Tým pádom som nejako nadobudol to nejaké základné imanie na to, aby som mohol kúpiť nejaký prvý pozemok, postaviť nejaký jeden dom, dvojdom, trojdom a začal to točiť, potom viac a až som to dopracoval k tomu, že som začal stavať celé ulice. Okay. A popri tom som samozrejme robil nejaké side biznisy, lebo nejak som mal v hlave to, že nemôžeš mať jeden biznis a spoliehať sa iba na neho, ale musíš proste to riziko nejako diverzifikovať a mať viacej biznisov, z ktorých aj keď je nejaký zlý, tak ten ďalší to potiahne, alebo z každého nech niečo kvapka, aby si vyskladal nejaký ten koláč. Koľko z tých firiem skončilo? Že fakt si musel teda povedať si, že tento smer není moja žiaľka? Tak ťažko povedať, že koľko firiem alebo koľko zameraní skončilo, lebo je rozdiel, či skončí firma, alebo či skončí ten tvoj biznis, o ktorom sa práve rozprávame. Okay. Lebo za mňa na Slovensku má každá firma svoju životnosť. Pretože tento štátek tlačí k tomu, aby tá firma nemôže si budovať. Ja som začal tým, že som si začal ako Benalex budovať meno. Okay. 10 rokov som tlačil do jednej firmy peniaze a snažil som sa, aby každý vedel, čo je to Benalex, čo je táto firma a ako funguje. Áno. Akurát, že keď začne stavať na jednu firmu, dajme si takýto model, že postavíš ulicu, kde máš 60 domov. Okay. Ty 60 domov predáš, dajme tomu, za 12 miliónov, odvedieš z toho daň zo zisku a stane sa ti to, že potom dáš žiadosť na daňový úrad, lebo máš z toho platiť samozrejme aj predávky. Máš zisk 1 000 000 eur, predávky budú koľko? 60 000 mesačne? Ty dáš žiadosť na daňový úrad, že halo, ale ja už ďalší projekt nemám, lebo ten budem stavať na ďalšiu firmu a daňový úrad ti povie, že zamietame. Platíte ďalej 60 000 mesačne. Okay. To znamená, že ťa to stojí 600, 800 alebo 1 000 000 eur v predávkoch. Lenže ty ten 1 000 000 eur, ktorý si zarobil, chceš použiť na nejaký ďalší biznis. Okay. Tak dáš ho teda naspäť štátu a za rok si ho požiadaš a ten rok nebudeš nič robiť, alebo proste túto firmu predáš a tie peniaze použiješ na niečo iné. Ale to neznamená, že si ukradol štát. To znamená, že oni dostali zaplatené všetko, čo mali a tie svoje peniaze chceš proste použiť na nejaký ďalší biznis. Okay. Preto z tohto hľadiska má, čo sa týka realitného biznisu, každá firma svoju životnosť. A aj keď ideš financovať nejaký projekt bankou, tak samozrejme banka chce, aby si im dal čistú firmu. Oni nechcú od teba firmu, ktorá má históriu 15 rokov, lebo oni by museli robiť audit tej firme.
museli by zistiť, aké máš pohľadávky a tieto všetky kokotiny okolo toho. A také tie veci ako ten trust fund, tá dôvera toho, že už tam je niečo za tým. Ale oni vedia, kto si. Oni vedia, kto si a ako máš okolo seba firmy a veci. Okay. Ale pre nich je jednoduchšie, aby si do financovania banky dal proste novú čistú firmu, ktorá nemá žiadnu históriu. Okay. Pretože sa im nemôže stať, že počas projektu dojde niekto a povie, že halo, tento kokot mi dlží 5 miliónov eur, vyriešte si to ako banka, lebo banka by mala faka projektu. Takže dáš im novú firmu a potom, keď tento projekt dostávaš, zaplatíš všetko, čo má štátu, tak tá firma proste musí ísť ďalej preč a musí tam ísť zase nová firma. Skrátka, teda minimálne 90% developerov to tak robí, aj keď potom to môže samozrejme tak vypadať, že máš na Finstate alebo niekde, že táto firma niečo dlží štátu, lenže to môžu byť iba tieto zasrané predávky. To, čo napíše niekto v aktualitách, môže byť úplná kokotina, ale to, ako to je reálne, je zase úplne niekde inde. Čo z týchto všetkých skúseností je pre teba taká to value, tá hodnota, čo si odniesol v rámci toho developingu, aby ťa to stále motivovalo, posúvalo ďalej? Čo je pre teba takéto srdce? Tá motivácia pre mňa je samozrejme to, že ostáva za mňou nejaká práca. Nie je to niečo, že ideš niekde do roboty a každý deň mydlíš to isté, hej, robíš to, alebo kúpiš a predáš niečo, ale proste keď ideme po 10 rokoch, tak vidím, že za mnou je 200-300 domov odstávaných a reálne tam žijú ľudia, ktorí majú svoje rodiny a nejako sa rozvíjajú a za tie ich peniaze si im dá maximálnu hodnotu. Oni si zoberú hypotéku na 30 rokov a ty im musíš dať čo najlepší produkt a keď vidíš, že tí ľudia ťa stretnú niekde v potravinách a tešia sa, pozdravia ťa a sú spokojní s tým bývaním, tak to je tá hodnota, ktorá ma robí nejako šťastný. Samozrejme, že to robím pre peniaze, nerobím to preto, že chcem, aby všetci super bývali. Bubáčiky, peniaze. Nie som Boris Kolár, ale proste robím to pre peniaze, ale samozrejme, že toto ťa poteší, keď vidíš, že tí ľudia reálne za svoje peniaze dostali hodnotu a sú s tým spokojní. Mám takého kamaráta ešte z Ivanky, volá sa Peťo Simon. My sme si dohadzovali navzájom robotu, ne tiež stolára má firmu a vyrábali sme pumpy na Ukrajinu. My sme sa dohodli, že on bude vyrábať nábytky, všetky spodné, a ja budem vyrábať stropy. Keď si došli na pumpu, tak si došli a mali tam také vlnité stropy z takých hlamiel. Ja som vyrábal všetky tie stropy. Tak sme boli teda dohodnutí, že OK, ja si to spravím ako fušku po robote. Bolo to kvantum, neviem, 6 km tých hlamiel, ktoré si z jednej strany musel touto hranovacou páskou opaskovať. Tak som sa s chalami teda dohodol, že OK, že ja vyrobím toto, zobral som si nejakých svojich stolárov, že budú ešte robiť fušky, že po robote, že potiahneme piatok, sobota, nedeľa, že ak sa v piatok skončí v robote, tak až do nedele potiahneme, v nedeľu dojde kamión a odchádza to na Ukrajinu. Tak sme začali robiť, z jednej strany si to musel nafrézovať, lebo keď si mal tú kovovú konštrukciu, tak potom si to vlastne tak zacvakol, aby tie lámely tam držali a vytvárali také tie oblúky. OK, tak sme začali, jeden bol na fréze, frézoval tam tie drážky a z tejto strany si to mal ohranovať samozrejme. Tak sme to hránovali 2,5 dňa, 4 ľudia, všetko sme to zviazali, dali sme to na palety, dali sme to do kamiona, k tomu Peťovi sme to do Ivanky pri Dunaji previezli. A tam som otvoril kamión, celý nadšený, že ty koko 3 dní som nespal, ale že dobre zarobili chalani, ja som zarobil nejakých 5-6 tisíc eur. A on celý život fajčil, on došiel s cigaretou v hube, otvoril tú plachtu, pozrel na to, vyťahol tú jednu lámelu a pozerá, že akože celkom good, ale som zvedavý, že ako to za 10 hodín celé opaskujete z druhej strany. Lebo my sme to opaskovali z tej strany, ktorá nebola pohľadová. To znamená, že všetko to bolo na piču. 6,5 km ABS-ky, čo bolo vtedy nejakých 6500 eur do minusu, plus robota chalom všetko. Takže aj keby som to urobil, tak by som bol tak 5-7 tisíc minusa, ale samozrejme, že som to musel urobiť. Okay. Takže naspäť do tej skurvenej dielne, všetko rozväzovať, viac chalanov som si zobral, zohnať pásky, lebo však nemal som ich toľko na sklade, obvolať všetkých kamošov, čo mali sklady, predávali nejaké hranovacie pásky a podobne, aby som to dal dokopy. Okay. A do druhého dňa do rána sme to vlastne celé museli všetko prepaskovať, odniesť naspäť a potom poďakovať, že sme mohli 4 dní robiť zadarmo. Takže toto sú strasti a nástrahy. To bol taký skurvene silný zážitok. Podnikateľa, ne? No. Ak by som si od teba chcel požičať 1 000 000, aké podmienky by som musel splniť? Tak ak by si chcel odo mňa požičať 1 000 000, v prvom rade by si musel povedať, na čo by si ten 1 000 000 chcel, na čo by si ho mal použiť a musel by si mi založiť niečo, čo má likviditu minimálne 2 milióny. Červená. Tak to áno, ale musel by si ju trafiť. Takéto rozmýšľanie tých mladých, ktorí sú plní toho elánu, ale to je super. Ako ja som to z Oslandy povedal. Ne, jasné nám to je, ale že si to povedal. Ale že peniaze nepožičavam, sám ich mám málo, keby som ich mal, tak budujem úplne iné veci, ako teraz budujem. Všetci bojujeme s nedostatkom peňazí, obzvlášť tieto posledné roky a od budúceho roka máme ešte vyššie dane, DPH a všetko ostatné transakčné dane, kokot piča a všetko okolo toho. Takže určite by som to dával všetko do svojich biznisov, takže toto sa ma vôbec pýtať nemusíte, nikomu vám peniaze nepožičam, alebo sám mám málo. Ale keby to tak už nejako malo byť, tak samozrejme ten človek musí mať čo založiť a musí to mať ďaleko väčšiu likviditu ako to, čo mu požičiavam. Okay, ináč to znamená, keby mu ten jeho nápad
sa dojebal, tak ja tú jeho pičovinu predám za tú sumu, ktorú som mu požičal a je mi úplne... Tam sme sa vlastne chceli dostať, lebo Mirec to zarezal úplne, že do toho hrubého, jak sa hovorí, toho surového. Hej. Ale vlastne v podstate dneska vôbec nie je tajomstvom tým, že úspešní ľudia sa spájajú a tie kolaborácie nejakým spôsobom, sám si spomenul to TMR-ko, čo je naozaj veľký hráč na tom trhu. Áno. A si otvorený ako v rámci nejakých zaujímavých spoluprác, v rámci developingu napríklad? Lebo viem, že ty si taký silný v týchto veciach, že máš určitú predstavu a obrovský pedant v rámci toho developingu. No, sú ľudia, ktorí majú možno nejaké voľné peniaze a sú schopní s tebou nejakým spôsobom spolupracovať. Stále spolupracuješ? Alebo žiješ všetko iba na tú vlastnú kartu a je to strašne veľa straty času, energie? Jak to teraz vnímaš? To sa ani nedá nejako úplne ťahať sám. Samozrejme, že sú veci, ktoré mám sám, sú veci, ktoré mám nejako s niekým, ale samozrejme, že investorov není nikdy dosť okay. A určite do toho idem, ale samozrejme to musí byť človek, o ktorom som presvedčený, že by som s ním vedel robiť biznis. To znamená, že musí byť po všetkých stránkach normálny a keď niečo povie, tak to musí platiť aj za týždeň. Nemôže sa stať, že dneska si niečo povieme a za týždeň má inú predstavu, alebo niečo chce inak, alebo niečo chce vylacniť. Proste je ideálne, keď dojde investor, ktorému ja poviem, že máme takýto a takýto projekt, vieme ti dať takéto a takéto fičko a nestaraj sa do toho, ako to bude, lebo ja som pedant a chcem to mať čo najlepšie. Okay. A proste takéto sú najhoršie scenáre, toto dostaneš v najhoršom scenáre a ideme do toho, alebo otvorené nejdeme karty, do toho. Hej. Aby sa nestalo to, že ten človek počas tej hry začne meniť pravidla, lebo to je najhoršie, čo sa ti môže stať. Potom sa dosekáte, projekt sa nedokončí, celé sa to dojebe, ohovára jeden druhého a je to celé zlé. Takže ideálne je samozrejme robiť veci sám, ale ani ja nemám tie možnosti, aby som mohol robiť všetko sám, lebo proste nemám dostatok tých financií. Päti, otázka od boku. Považuješ korupciu za najväčšiu prekážku v podnikaní? Tu na Slovensku. Korupciu za najväčšiu prekážku v podnikaní? No, alebo výhodu. Tak samozrejme, že korupciu by som považoval úplne za najlepšiu výhodu v podnikaní, ale ja to beriem z toho hľadiska, že dajme tomu, že ideš robiť inžiniering na nejaký projekt. Dojdeš, dajme tomu, na životné prostredie a tam sedí tetuška, cez ktorú neprejdeš. Ale mohol by si cez to prejsť, len si povieš, máš, dajme tomu, do 100 parkovacích miest a tých máš 101. A vtedy už musíš robiť EU, to znamená životné prostredie a robiť proste veľkú kolaboráciu. Dajme tomu, že on tam dá fontánu pre psa, alebo takéto kokotiny ti dá do projektu, čo ťa stojí kopec peňazí. Fontánu pre psa? Fontánu pre psa. Čo ťa stojí kopec peňazí. Jak vyzerá napríklad taká fontána pre psa, by možno našich psíčkarov zaujímalo. Môžem ti poslať projekty. Počkaj, ty si fakt zhotovoval nejakú fontánu? Máme to v jednom projekte, kde má byť fontána pre psa, potom ti tam dá dažďové záhrady. To znamená, že máš celú ulicu, kde máš pásy po pravej, po ľavej strane a namiesto toho, aby si spravil z vody, ktoré idú do štrkových lôžok, tak tam musíš v podstate spraviť trávu a nejakú drenáž a malo by sa to vsakovať. Lenže v dnešnej dobe máš brutálne nárazové dažde. To znamená, že keď začne extrémne veľa pršať a bude pršať 2 dní, tak tá ulica je celá pod vodou a tebe tí zákazníci vyvolávajú. Jasne. Ale so životným prostredím je to v pohode a máš utopenú celú ulicu, tak komu chceš vyhovieť? A ďalšia vec je, že on ťa na tomto vie sekať 2-3 roky. A ty si zober, že máš nejaký projekt, kde máš pozemku 2-3 milióny. A tento človek ti bude 2-3 roky motať motúze a povieš mu, že dobre, tak dám ti tie peniaze. A on už povie, že no ale ešte urob toto. A toto sa mi nepáči a hento sa mi nepáči. A teba to môže zrujnovať. Takže z tohto hľadiska je pre mňa korupcia na týchto minimálne, čo sa týka inžinieringu a týchto veciach, fajn. Ale čo sa týka na tých vyšších miestach, tak samozrejme to tiež neuznávam. Ja tiež musím dodržovať nejaké pravidlá a to, čo sa mne písalo, je jedna vec, ale reálne si povedzme, že ja nemám na krku jediné skurvené obvinenie, ani žalobu, ani nič podobné. Takže jedna vec je, čo si o mne prečítate a druhá vec je, že koľko som ja všetko zaplatil skurvených miliónov na DPHčkách, na daniach a podobne. Takže keby to tak bolo, ako píšu, tak už dávno sedím v base, nie? Ty si chcel podpáliť svoj Brabus. Ja som sa chcel iba motivovať. Akože nikdy nebolo... Ty chceš vysvetlenie, ne? My sme to preberali túto otázku, lebo to je akože long time ago pre tých, čo vedia maďarsky, vedia, o čom hovorím. A to bolo vlastne pred tým prvým fightom s Lakým, lebo tam sa postupuje k tomu MMA, aj tvoje vášni k tomu športu, dostaneme. A Mirec, že on chcel podpáliť svoj Brabus. To som ja nevedel. No. Bolo to takto nejako, ale samozrejme to bolo celé poňaté tak, že jak som to celé začal, tak vieš, máš 150 kg a začneš chudnúť a hľadaš nejaký ten cieľ alebo nejakú tú motiváciu. Lebo ja celý život som založený proste pocitovo na tých motiváciách, že keď sa dostatočne nemotivujem, ako napríklad teraz budem mať ten zápas, tak keby som ten zápas nemal, tak ja dneska nepôjdem na 3 tréningy. Lebo poviem, že robím to pre seba, ale takto mám nejaký ten cieľ a ja si nechcem spraviť hanbu pred ľuďmi a mám nejakú tú motiváciu, ktorá ma ženie dopredu. Tak som si povedal, že keď poviem ľuďom verejne, že zapalím auto, na ktorom mi záleží a stalo ma pokokot peňazí a pokokot roboty a času,
tak budem musieť kurva preto urobiť všetko, aby sa to nestalo. Tak preto som si urobil toto a no chvíľku to vyzeralo, že ho budem musieť aj podpaliť, ale našťastie sme to nejako zvládli. No. Ty, keď by si mal nejaký cieľ, čo by si hodil do placu? Aby si dosiahol ten cieľ. Čo by si ty... Na čom ti najviac záleží? Moje slovo. Tvoje slovo pre mňa nemusí mať váhu, ja ťa tak dobre nepoznám. Otázka bola pre mňa. Vieš, čo by pre mňa malo? Takže áno, pre mňa osobne, keď ja dám Keby slovo si si to povedal, tak by si išiel, hej? Áno, ja som taký. Zober si, že ja som to robil preto, aby to malo sledovanosť, aby tí ľudia to videli a aby ma nahypovalo to tak, že ma budú dojebávať, že to nedosiahnem a že zapalím to skúrvené auto a podobne, vieš? Takže musí si to robiť kontraproduktívne. Každý má si iný druh motivácie. Vieš, ja to beriem tak, že nepotrebujem, aby to ľudia riešili, videli, nevedeli. Proste, keď sa my dvaja tu v tichu medzi dvoma očami dohodneme na niečom, tak nestačí len to, že keď to nedodám, to na čom sa dohodneme, tak ty vieš, že som ti povedal niečo, čo som nedodal a to mňa bude žrať. Hej. Tak ja som chcel nadviazať samozrejme na tú tému, lebo ty ako mladší, v tomto podcaste starší mladší, evidentne je to vidieť asi. Áno. A máš určité ambície a ciele. A jeden z tých cieľov není vzdialený od tých Peťových v tom svete MMA, lebo Milec by veľmi rád takisto okusil nejakú výzvu. A keby si sa mal zmárovať, tak koho by si vybral? No daj. Z tejto dnešnej smotanky. Počkaj, ale on už, bolo to LTT, pred dohodnutím fajtu. On už mal mať, len obidva sa posrali samozrejme. No, alebo neviem, jak to bolo, povedz ty. No, tak mal som mať s Adamom Štrlom zápas, tam sa ale to nejako nedohodlo do konca, že Adam od toho odstúpil, čiže ja som dostal bez supera. Potom mi ponúkali nejakého toho snajpera, či jak sa volá. Aha, okej. To bolo v Celebrity Combat. To som ale povedal, že zase úplne sa nejako do takého úplného bizaru nechceš ísť. Či? Až tak nie. Že proste ja chcem mať tú výzvu. A to, že nejaký chalanisko, čo má tu na kotlety vyžehlené a učesaný dozaduje a... Neš, to pre mňa není výzva sa s nejakým... Ja chcem naozaj výzvu. Ja chcem niekoho... Ty chceš cestu. Hej, lebo mne nejde o to, že vyhrať, mne ide o výzvu. Samozrejme, že chcem vyhrať, hej, nie je to také, že poďme sa chichychácha, dostajem na hubu. Jasné, a nechce sa asi tiež postaviť úplne hoci kam, alebo pre mňa napríklad slovo Celebrity Combat by malo evokovať nejako, že tam budú celebrity. A neviem, či si videl teraz tú kartu, ktorá tam mala byť, ale povedz mi jedného človeka, ktorý reálne v živote niečo dosiahol z tých ľudí, ktorí sú na tej karte, keď sa bavíme o celebritách. Akože čo je dneska celebrita? To, že si založím Instagram a najebem si tam 100 000 followerov, vieš? Zjavne pre nejakú tú mediálnu spoločnosť. A to je to, že ako to tá spoločnosť bere. Že či reálne sa tu bavíme o tom, že dobre, tento človek niečo vybudoval a dosiahol a preto ho uznávam, alebo si tu dám nejaký názov, založím si Instagram, budem robiť kurvu alebo nejakého kokota, ktorý si bude hypovať reklamy a podobné kokotiny a budem mať toľko followerov a budem ho tak brať. Lebo za mňa napríklad, čo sa týka influencerského sveta, je možno jediná influencerka na Slovensku Plačková. Tá reálne vybudovala tú komunitu, aj tie produkty, aj všetko a to pred ňou klobúk dole. René dobre tiež, OK, ten chytil zase niečo iné z úplne inej strany. Ale chytil. Akože popiči, oni dvaja sú pre mňa, že OK, keby tam išli oni, tak to berem. Ale povedz mi, tých chlapcov, tých teplošov a toto všetko, čo sa tam len tak začne márovať a nadávať tam a podobne, že akú to má kurva hodnotu a prečo to voláme, že celebrity. Presne tak. Takže som rád, že si vlastne hen tam nešiel. Dohodni si to v nejakej normálnejšej organizácii trošku. Jedného Keď dňa si 13 rokov robil, čo si robil, tak myslím si, že dokážeš to tam pretaviť úplne inde. By som chcel. Tak to máme ako výzvu, no. Je tu. Som tu. Je tu. Ale čo je sranda ináč na taký dodatok, ja som si poslal prihlášku do toho Survivoru. Hej. Ako neviem, jak to tam je reálne, lebo sa nepoznám s nikým tak dobre, aby si mi vedel povedať, že počúvaj, že je to kokotina, dávajú nám tam pizzu potom v noci, vieš, alebo niečo, neviem. Jasne. Ale ten fľašu alkoholu, aby sa tam niečo udialo. Treba Ondrovi zavolať Novotnému, on ti povie. Sako jeho máš, tak to vybav. Napríklad. Ale že ak to Sako, keď už hovoríš o tom Sake. Tajmar, kamaráti a priatelia, je úžasná značka. Vyzerá brutálne. No, akože, z výkladu Vitonu. Povedz ty. A fakt sa v ňom aj dobre cítim. Suché mýto, musíte sa dojsť pozrieť. Fakt na mieru, custom veci, robené výborný Taylor. Ale ten koncept Survivoru sa mi tak ľúbi, že to je pre mňa výzva. Ísť, bavíme sa obalovo, hej. Ideš na ostrov a chceš tam prežiť, kokot, poďme. Akože hej, určite lepšie, ak farmá tieto veci, to je fajn koncept. No a aj tam musíš mať kondičku, aj tam niečo dosiahneš, vymakáš sa, nesedíš tam len za nejakým stolom a kokotiny riešiš, že ti tam dajú fľašu alkoholu, aby si sa tam márovali, aby to ľudia sledovali.
Nie je to ani zámena manželiek, ani tieto ostatné veci, takže za mňa dobre. Hej, koncept zaujímavý a do toho by som išiel, lebo to by ma aj bavilo a dokázať. Tam by si sa aj vysakal. Tak to určite. Konečne by som schudol z toho brúška môjho. No, dobre. Keď znova priberiem, tak poviem s tebou. Dobre, toto si chcel celý čas, že? To si chcel vlastne počuť, aby ti Peter povedal, že teda... Peťo nám v zákulisí povedal, že je veľmi skúsený šípkar. A teda, že keď máme hrdzavé šípky, tak neviem úplne, či niekto dneska neskončí v nemocnici s otravou krvi. Áno, ako vy už viete, súčasťou tejto disciplíny sú šípky. A živý terč znamená to, že máme niekoho, našeho oddaného homeboja. Náš Maťko. Mocný si. Mocný, brutálny si. Silný si, Maťko náš. Nekrúť sa tam ako opička. Dobre, takže začína. Kto začína? Ešte by som rád povedal k tomu, že nerad prehrávam. Takže... Nerad prehrávam. Tak môžeš to dokázať. Skús to jebnúť vedľa. Je rozdiel nerad prehrávať alebo nevedieť prehrávať? No, tak ten druhý problém mám asi ja. No, to je ono. Ale tak uvidíme. Mirec, ideš? Poď, prosím ťa. Odozdaj mi kalkulačku. Takže poďme na to. Pamätáš si princíp všetko, hej? Áno. A ty už to hral toľkokrát, že to není vlastne voči mne vôbec fér. Áno. Tak to má byť. Poďke nám, Peti. Nech to máme ako v jednom závere. Takže presne to som čakal. Že počkaj, zastavím. Ty pravidlá vieš? Trojita, dvojita, bull, tieto veci. Čo znamená na tom terči? Ne, asi to mám aj v piči, však mi povieš, nie? Dobre. Ideš na to, dobre. Poď. Dobre, počkaj, 18-ka, Mirec, nechaj mňa. 18, dobre. 25-ka, dobre. Kam, poď. Jebni to vedľa úplne. Dobre, 9. Vedľa úplne. 9. Nemôže byť. Takto, aby nás matematika neklamala, Mirec. 18, 25, 9 je 52. 52, bravo, bravissimo. Poď teraz ty, ja poviem posledný. Áno, najlepšie nakoniec. Studené ruky. Najlepšie nakoniec. Studené ruky. Bojím sa, že prehrám. Tak to presne tak. Takže idem ja. Tiež mám niečo natrénované. Maťko, si ready? Nič nehovoríš, tak asi. Asi áno, za 20. Zapíš mi 20, chlapec. Máš ju tam. Za 18. 18 mocnú. Tiež not bad. A 20 je to tam, akože miering vyšší nám. Peter? Ale jemu si lakte nedával. No okej. Ideš. Tak ja mám rád, keď trafím aj po ten terč asi. Dobre, a... 19 je good. 19. Dobre, 13. Pán Boh pri nás. A 13, dvakrát 13 a 19. Mirec? Je 45. 45, zatiaľ vôbec not bad. Vôbec not bad. Pokračuješ druhé kolečko? Idem na to. Poď na to. Koľko to je? 18? Počkaj, nechaj mňa. Pomalšie, prosím ťa. 12. Pardon. Dobre. Poď. Tak si sa sústredil, že si udal 6. Popiči, prečítaj si pozrel do kamery. Svoj výkon. 36. Mirec, posledné 2-3 diely, všetko bral, všetko víťazil. Áno. Čas na iný. A on sa tu určite trénuje celé dní, keď má čas. Áno. Aj doma to mám. No, takže tak. Dobre, nechajte túto staršieho pána, nech predvedie, ak sa to nemá robiť za 13. Tak. Výborná 18. A zakončí to 12. Ty už tiež viem, čo robiť cez týždeň. To je 43. No dobre, Peter, druhý pokus. Ten sa bude lepší ako ten prvý. Daj to toho maximum. Dobre, 5. Piče. Vadí. Dobre, počkaj, kontrol. 25, not bad. Ideš na to, skús dať. Za 4. No paradička. 34. Máme to tam. No, čo hovorí tabulka? Peťko. 79 bodov. Bravo, 79, bravissimo. Na treťom mieste tým pádom, že? Áno. Piče. Fúčo by sa potešil, ja som dal 88. 88, dobre, 88. No a počkaj, vyhlás víťaza teda. A víťazom tejto disciplíny sa stáva Joži zo skore 101. Me, myself and I, ďakujem veľmi pekne, chalani. Bolo to brutálne, Peter, díky moc. Díky moc, Mirečko, díky moc. Jasná vec. Po piči. No, každopádne, dneska rekord nebol pokorený, no ale my sa presúvame k stolíku, takže let's go, priatelia a kamaráti. Party, na ktorej tento víkend nemôžeš chýbať. Great Club Bratislava Suché Mýto 6. Rezervácie na greatbratislava.sk. Čo pre teba znamená tento zápas, čo budeš mať? Je to otázka cti, alebo čo za tým viac vidíš?
Tento zápas, ako som ti už teda predošle hovoril, je hlavne o tej motivácii, o tom, že som potreboval sa nejako zase transformovať, lebo som sa zase dostal niekde, kde som nechcel po tom prvom zápase, teda po tom druhom zápase. Nejako som prežíval nejaké ťažké obdobie v biznise, aj v súkromí, aj vo všetkom a potreboval som nejaký ten impuls, ktorý ma znova nakopol do toho, aby som sa naštartoval v všetkých týchto sférach. Takže som rozmýšľal, že čo by mi dalo ten impuls a v konečnom dôsledku je to zase iba to, že potrebujem nejakú motiváciu a teda som povedal, že išiel by som do nejakého ďalšieho zápasu a Lucky povedal, že mal na ten prvý zápas veľmi málo času na prípravu a že preto prehral. Tak tentokrát si povedal všetky pravidlá, chce 12 rukavice, 3x3 minúty, váhovku, aj všetko. Povedal som, že OK, chce to v boxe, tak som na to pristúpil a ideme do toho. Je práve box pre teba výhodou? Podľa teba? Myslím si, že box pre mňa není úplne výhodou, nakoľko som tam vôbec nebol doma. MMA je proste úplne niečo, tam proste reaguješ na danú situáciu, strhneš, urobíš toto máš robiť, čo chceš. V tom boxe proste máš jeden štýl, ktorý musíš ísť, či ti chutí, nechutí. Okay. A buď si v ňom dobrý a vyhráš, alebo v ňom si menej dobrý a dostaneš na piču. Okay. Takže nevyhovuje mi to úplne, ale pripravil som sa, myslím, že celkom zodpovedne na to a myslím si, že urobíme dobrý zápas. Lebo veľa ľudí porovnáva tieto, nazvem to, dva bojové športy, MMA teda a box, ale ten box je o takej tej technike skôr a takých nejakých, jakéby taktike inej. Tak box je podľa mňa náročnejší šport ako MMA. Pretože tam nemáš tú škálu takú, proste fakt ideš iba tie ruky, ideš tú techniku, musíš mať fízu, nemáš tam kam uhnúť proste. V MMA si vždy nejde ti toto, aha, OK, tak ho strhnem. Nejde hento, tak urobím toto. Kopnem ho, keď podkopnem. Tak si aj nakoniec vyhral. Tak som nakoniec Lakio aj v prvom zápase porazil. Tak taká bola aj taktika v tom prvom zápase, ale teraz je to box, je to olympijský šport a bude to úplne o niečom inom. No. Taktika je? Taktika je vyhrať. Ostatné uvidíme. Čo sa výkonnosti a pripravenosti, myslíš, že podáš alebo si pripravený lepšie ako na ten prvý zápas? Určite si myslím, že som pripravený lepšie. Hlavne mám úplne už inde hlavu po tých rokoch aj po tom všetkom a už som nastavený proste, že som išiel jedným smerom, nepozeral som sa nikam inám a chystali ma teda na to tréneri, ktorí sa venujú hlavne tomu boxu. Takže mám to teraz v hlave úplne super usporiadané a tá hlava je 90% úspechu. A čo sa týka fízy a týchto ostatných vecí, tak vtedy som nedrel tak, ako som drel teraz. A môžeme menovať, ne? Maťo Beňo, čo sa týka boxu. Maťo Beňo, Ilia, Fiza Ilia a podobné. Fiza Ilia a potom ešte je tam Jaro Itko, ktorý snaží ma učiť tú techniku a tieto ostatné veci okolo toho. Všetci traja úplne super. Maťo mi venuje extrémne veľa času, za čo ti teda ďakujem, Maťko. A teším sa už na to. Ten so mnou v podstate pôjde aj do Prahy už pred tým naváženia a na všetky tieto veci, ktoré budem musieť absolvovať. Super. Myslím si, že to bude pekný zápas. Nebudeme si tam určite robiť hanbu. Ja by som sa spýtal, lebo priznám sa, ten tvoj prvý s Lakym som nevidel, bo to bolo hodne dávno. Ja tiež som nevidel všetky tvoje podcasty. A ospravedlne nebude môcť byť, že ty si mal vtedy 7 rokov. No, jasné. Áno. Vtedy ste išli akú váhu, prosím ťa? Vtedy sme išli 9-3. A teraz idete? Teraz mali sme pôvodne 8-8, ale teraz sme to zmenili na 90. OK. Počkaj, prepáč, že teraz ti skáčem, že doplním. Chudol si z akej váhy na 90? Chudnem teraz zo 133 na 90. Takže nejakých 43 kg. Teraz mám okolo 9,3, 9,4 sa hýba. Taká vianočná večera jedna, no. Plus minus, ale pre 100 ľudí, ne? Či vianočná večera, to som nevedel. OK. Aké sú tréningy pod vedením, a dokážem to takto povedať, trénerskej legendy Iliom Škondričom? V rámci MMA, ale ako celkovej prípravy, lebo o ňom je známe, že nezná bolesť. Ne? Nezná bolesť to. A tie tréningy na tých sociálnych sieťach, keď ťa koučuje, vyzerajú zaujímavé však. Vyzerajú, že tam sa ide na nejaký Kaukaz, alebo je tam nejaký výstup na nejaký Everest. Tam sa potí krv, no Ilia to vie vždy v podstate vyšpičkovať. Môžeš to vidieť teraz aj na Pištovi Vojčakovi, ktorý pôjde titulový zápas KSV, o šampióna KSV, ktorého Ilia tiež trénuje od nejakého bodu a dostal ho v podstate k takýmto úspechom. Mal tam Tomáša Dejáka, ktorý vyhral opasky v Ruskej lige a podobne. Je to reálne, je to sensei. Atilku, ne? Atilu samozrejme tiež. Proste je to človek, ktorý vie, čo robí a keď mu nedáš pocítiť to, že si ochotný urobiť pre ten cieľ všetko, tak sa s tebou ani nebude ďalej baviť, lebo vidí, že s tebou stráca čas. Takže pre mňa je to úplne najviac. Ja som rád, že to môj kamarát aj tentokrát ma chytil za uši, keďže som mal problém, celoživotne mám problémy s alkoholom
ale teraz, jak som sa spustil aj všetko a mal tie ťažké všelijaké obdobia, návštevy doma a podobne, tak ma proste zase chytil za uši a dotiahol ma do toho gymu, za čo mu neskutočne ďakujem. Myslím, že si navzájom pomáhame a máme brutálny vzťah, ale v živote by to pre mňa nerobil, keby videl, že sa neviem zaťať a má tú disciplínu a niekam to dotiahnuť. Máš možno vyhľadnutého, alebo premýšľal si, že by si pokračoval vo fajtovaní sa s niekým ďalším, nejakým superom? Okrem teda Mirca. Samozrejme, že už som nad tým uvažoval, keďže stále potrebujem nejaké cieľa a niečo a vôbec už teraz nehovorím, ako som hovoril vtedy, že nie je to môj šálok kávy a že by som do toho nešiel. Keby došiel niekto adekvátny, tak určite by som si to podržal, že by som si dal nejaký ďalší zápas. Videl, ja som tu. Daj niečo do plácu zaujímavé a môžeme daj dôvod na tú výzvu, vieš? Áno. Ako to bereš a vnímaš teraz? Je to tá reálna športová rivalita, alebo je to niečo osobné voči Lakimu? Myslím si, že je to taká tá prirodzená športová rivalita, čo máme medzi sebou. Akože väčšina z tých športovcov, ktorí majú aj nejaké trash-talky a tieto veci medzi sebou, tak po zápase si podajú ruky, objímu sa, uznajú si nejakú tú pokoru medzi sebou a podobne a v tomto to nie je nejako iné. Pri tom prvom zápase sme mali medzi sebou prestrelky, boli to reálne prestrelky, ale myslím si, že tieto veci máme vysvetlené a teraz sa vyslovene doťahujeme. Nehovorím, že sa ideme objímať, dáme si na piču, ale je to všetko, myslím si, že v nejakých medziach toho športu. Odkaz Lakimu. Tam máš kameru. Nech sa Odkaz páči. Lakimu, tak však s Lakim komunikujeme, nejak sa trash-talkujeme pravidelne, takže ja len dúfam, že sa fakt pripravuješ zodpovedne a nechodíš furt iba na to priebané plávanie a nechodíš si tam iba ťukať tie lapy, ale fakt aj spáruješ, lebo nebude to vôbec pekné, čo sa tam udeje medzi nami dvoma, ale strašne sa na to teším. Dáme si poriadne na piču. Tak ne, že sa zraníš. Dávaj si aj helmičku si dávaj, aj 16 rukavice, nech si nebuchneš ručičku, aby všetko bolo fajn. A vidíme sa 27-12, kámo. A zatiaľ, Peti, držíme ti palce, nie je to vidieť aj na nohách, extrémnym spôsobom, nelen kvôli tomu, že tu je zima ako kokot, ale... Je to zima, no. A 27.12. sa vidíme. Bude to veľký moment, držíme ti palce a ešte raz ti, Peti, veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme ja. Vy z vás, čo nás sledujete, prosím vás, sledujte nás ďalej. Zvončekujte, ja sa to asi nenaučím, ty to povedz, ja to nerobím. Ďakujeme to, že lajkujte, komentujte, odoberajte, keď chcete notifikáciu na pozeranie a byť informovaní o ďalších dieloch, dávnete si Jožko obľúbený zvonček. Sledujte na našich sociálnych sieťach, Strikolažis, Jožko Danác. Áno, starší, mladší, Peter Benko. Presne tak, sledujte, komentujte, hocičo, je nám to úplne jedno. Kľudne hejtujte, mám vás piči. Asi tak. Díky moc a vidíme sa, dúfam, že čoskoro. Čaute. Čaute, ahojte, majte sa.